Vlog číslo 5. Dneska ideme na Slovakia Ring, zajtra máme Powerfest. Ja už mám auto pobalené, akurát som na pumpe, idem si kúpiť ešte diaľničnú známku. Čaká ma necelé 3 hodiny cesty, čiže to bude nejaký dobrý výlet. Hádam, pôjde všetko v poriadku, auto zatiaľ sa správa celkom fajn. Takže vidíme sa na Slovakia Ringu a trošku vám to ukážem, ako to vyzerá v takom backstage, by som to nazval. Ringu začíname rozkladať. Už aj Ľuboško prišiel, konečne. Čo, ako to zhodnotíš? Dobre. Zatiaľ nám všetko vychádza. Odpratávame auta, čo sa sem dostanú na našu stranu, lebo tu nemôže stať nič. DRK Motorsport je už rozložený, spravíme konštrukciu a dúfajme, že zajtra to bude tak, ako to bude dnes. Máme zhruba 11 hodín večer, už som konečne na ubytku. Dneska sme boli v padoku zhruba od nejakej 5:30 donedávna. Celý deň v podstate, čo som riešil, tak na tej strane, kde budeme mať show and shine, tak aby sme nemali zaparkované podvalníky, ešte auta, čo mali dneska jazdy a motorky, tak tie museli všetko preč. Zajtra budík na 6:30, o 7 na ringu, musíme všetko poskladať, všetko rozložiť. Potom budeme čakať na vás a zajtra absolútne nebudeme mať čas natáčať, čiže príde Filip vám potočí drifty, šprinty, zo show and shine nejaké veci a teším sa, som sám zvedavý, ako to zajtra dopadne, bude to pecka. Dobré ráno, máme 6:30. Na to, že mi tu brechal celú noc pes, tak som sa celkom aj vyspal, tak ideme do padoku na Slovakia Ring nachystať veci. A máme po Powerfeste. Ja som úplne vyšťavený, mŕtvý, upečený zo slnka. Auto išlo perfektne celú cestu, som veľmi spokojný. Čo sa týka toho Powerfestu, chcem sa poďakovať všetkým zúčastneným, čo prišli, podporili, takisto všetkým mojim kolegom, spoluorganizátorom, takisto aj našim moderátorom Mihu a Smusiate. A ideme ďalej, zrejme asi pokračovať už s vlogmi zo šprintra. Ten dorobíme a ďalej pôjdeme asi vlogy nejaké z akcií, ak budem stíhať to točiť. Tak, ak sa ti takéto video páčilo, kľudne komentuj, daj like, odber a ty mi ukážeš, že ťa to baví a mám pokračovať. Tak čau.